Ahoj, čaute, vítam vás u svojho nového videa z hry NHL 17. Takže ideme hrať v tejto prvej časti mojich videí z hry NHL 17 kariéru za Boston, ktorú som už, ako vidíte, začal. No a teda pokračujem v sezóne 28. zápasom proti Colorado Avalanche, takže poďme na to, budeme hrať za Boston, tak môžeme začať. Hráme domáci zápas, takže uvidíme, ako dopadneme. Veľmi sa mi nedarí, ale dúfam, že teraz to zmením. Tak, môžeme ísť na to. Ak chcete, tak môžete dať nejaký komentár, ako sa vám páči toto video, ako sa vám páči alebo nepáči, čo sa vám páči alebo čo sa vám nepáči, čo mám zmeniť a tak ďalej. Potom môžete dať aj like alebo odber. Tak poďme na to. Úvodné bolo hodené, Bergeron vyhral buly a Kara ide dopredu. Bergeron získá puk, Marchand, ale strácame puk, Iginla nahodil puk, Pastrňák, ale zlá prihrávka a prehráme 1-0. Chyba v obrannom pásme, takže nezačali sme dobre. Matt Duchene dal gól. No a uvidíme teraz, ako to ovplyvní zápas. Pastrňák. Brankár chytá strelu. Duchene. Landeskog. A môžeme ísť dopredu. Bergeron, ale zlá prihrávka. Puk získava Colorado. Ahoj, čaute, vítam vás u svojho nového videa z hry NHL 17. Takže ideme hrať v tejto prvej časti mojich videí z hry NHL 17 kariéru za Boston, ktorú som už, ako vidíte, začal. No a teda pokračujem v sezóne 28. zápasom proti Colorado Avalanche, takže poďme na to, budeme hrať za Boston, tak môžeme začať. Hráme domáci zápas, takže uvidíme, ako dopadneme. Veľmi sa mi nedarí, ale dúfam, že teraz to zmením. Tak, môžeme ísť na to. Ak chcete, tak môžete dať nejaký komentár, ako sa vám páči toto video, ako sa vám páči alebo nepáči, čo sa vám páči alebo čo sa vám nepáči, čo mám zmeniť a tak ďalej. Potom môžete dať aj like alebo odber. Tak poďme na to. Úvodné bolo hodené, Bergeron vyhral buly a Kara ide dopredu. Bergeron získá puk, Marchand, ale strácame puk, Iginla nahodil puk, Pastrňák,
Ale zlá prírovka a prehráme 1-0. Chyba v obrannom pásme, takže nezačali sme dobre. Matt Duchene dal gól. No a uvidíme teraz, ako to ovplyvní zápas. Pastrňák. Brankár chytá strelu. Duchene.